Dnes nie je ničím nezvyčajným vidieť v reštauráciách či podnikoch ľudí, ktorí sedia pri spoločnom stole, ale miesto rozhovoru sa každý venuje svojmu mobilu. Zmeniť sa to pokúša jeden podnik v Anglicku. Pub zákazníkom ponúka 50% zľavu z účtu za jedlo, avšak pod podmienkou, že si svoj mobil nechajú na celú dobu návštevy zamknutý v špeciálnej klietke. Svoju zónu bez mobilov plánuje pub testovať do konca tohto roku. V prípade úspechu sa to stane štandardom. Dobrý nápad, nie? Je to také, ja si myslím, že aj tu nás sme takéto generácia alebo ľudia, ktorí zažili ešte tú éru bez internetu. Pamätáte si na to, že to bolo, my sme žili úplne inú realitu. Vtedy... Olga si pamätá, ja už nie. Áno, ale vtedy, keď ťa niekto stretol na ulici a ti povedal, že sledujem ťa, si sa došťal od strachu. No. Lebo to bol buď eštebák, alebo miestny pedofil, alebo niekedy sa to ani nevylučovalo, tieto možnosti. A dneska, keď to povieš, že sledujem ťa, tak... Tak no? Si povieš, wow, hej, a na akej platforme, alebo, vieš, že už sme tak otopeli. A pamätáte, telefóny to strašne, mne sa strašne páčila tá éra predtým, že si videl také tie, pamätáte si, keď sme mali také tie tlačidlové telefóniky. No, ja si pamätám ešte aj vytáčací. No, ale ja myslím, tlačidkové mobily si myslím, že ty si písal SMS-ku, že na jednom tlačidku bolo ABC, na druhom bolo DEF. A ty si vedel písať, že si sa nemusel pozerať na ten... telefón a takto si písal SMS, lebo si videl, že teraz dáš dvakrát, na tom druhom dáš tretie písmenko. A ja som strašne mal rád tie situácie, keď v zime na zastávke si sa pozrel na tú zastávku a tam všetci stáli, bola im zima, tak ruky vo vreckách a SMS-kovali. A ja som pozrel, hovorím, tam všetci masturbujú. Oni len posielali správy. To bola to. V zime, na zastavku. Ja taký tlačidkový mám dodnes, ale to si nechávam, lebo som to zdedila po starých rodičoch. Mám ešte zrevený, hej? Jako takú pamiatku. Ale tí do toho pubu budú chodiť v Amerike len starí ľudia. Lebo mladí, keď im vezmú mobil, nebudú chcieť tam chodiť. A tým starým to nevadí, keď im zoberú mobil. No tak starý človek má mobil a myslí si, že ho nemá, alebo nemá mobil a myslí si, že ho má. Môj manžel mu telefonoval kamarát a medzi iným sa pýtal, aby mu dal telefónne číslo ďalšieho kamaráta. A on mu hovorí, že mám ho v mobile, vieš čo, musíš chvíľu počkať. Neviem zase, kde som si ho položil. A on hovorí, máš ho pri uchu. Ja som minule išiel po ulici a zvoní mi mobil. A moja mama, hej, vidím, že moja mama mi volá, tak hovorím, že mami, a ona tam nebola. Hej. Tak hovorím, mami, ja som išiel po ulici, ja som vyzeral ako 50-ročný stratený chlapec, ktorý volá na svoju mamičku a potom mi znovu volala, hovorím s ňou a pozerám, mám od nej ešte čakajúci hovor ďalší. To som povedal, to sa dá? Počujete, ale ako je, ja som predpokladala, že je to téma, na ktorú sa dá hovoriť, lebo mne to naozaj už tieto mobily často lezú na nervy. Práve pri tom, čo som hovorila, že v reštauráciách sedia, nerozpráva sa rodina, ale každý dá čo a tak ďalej. Ja, mne sa stalo viackrát, ale raz mi teda už praskli nervy, bola som s dcérou a s manželom na večeri, večeriame a tak ja zrazu vidím pri dverách v tej reštaurácii chlapík, tak od dverí s mobilom a tak sa tak filmuje alebo čo robí, fotí si, hovorím do frasa, tak nemám ja už súkromia ani trošku s tou rodinou, si pre Boha živého, ale nie, furt mi to tak som vyrazila od stola a viete, sa mi zašpicatil nos a prišla som k nemu, no nechcete vedieť, čo som ja teda aj pri svojej inteligencii tam porozprávala jemu, čo vy už naozaj nemáte hamby, hovorím, ja som není normálny človek ako ostatní, čo furt na mňa s tým telefónom musíte ma filmovať, ja som tu no hrozné, to tak sa stup a on tak, tiško, pani Vaclová, upokojte sa, ja som si len filmoval interiér, ja som majiteľ a zajtra tu máme svadbu. Chvost medzi nohami, uši dolu.
hamba ako ja svet. Myslel, že on iba umýva okno a má tam handričku. A ty... Ale chápeš, taká hamba. Jak, no. Ale ešte, jak môže iba, lebo mi napadlo, tak ste to tu hovorili, že vlastne tá éra pred mobilmi, jak to bolo super aj v tom, že vlastne, ak sme takto sedeli, alebo čo, tak hociakú hádku sme mohli vyhrať klamstvom. Akože nezdalo sa to niekomu, no, ale no. Kto išiel do knižnice si overovať to a hľadať tam? No. Teraz niečo povieš a hneď proste. Fakt, to je hrozné. Inak to je hrozné. Ani sa nepohádaš. Nie. Lebo no. Proste vygooglíš a už je správna odpoveď. A čo potom budeš? No tak... No. Ale toto je, aby som nezazlieval ľuďom, že si, keď sa stretnú, pozerajú mobily, hlavne teda manželským párom, lebo musím povedať, že moja manželka sa so mnou, keď ideme do reštaurácie, on sa so mnou rozpráva. A viete, ako sa mi uľaví, keď vyťahne mobil?